rozpoznanie na tomto mieste a videl som a viem presne, čo chce Boh. Viem, čo chce Boh. Amen, halleluja. Viem presne, čo chce Boh na tomto mieste. A ja sa podľa toho budem riadiť. Amen. Podľa toho sa budem držať. Pretože som vám dal niečo výnimočné. Ako Boh rozmýšľa, ako Boh chce, aby si bol skutovaný. Amen, halleluja. Halleluja. Verím, že vyjdeme z niektorých miest, kde sme citliví. Nie citliví na Ducha Svätého, ale na takú duševnosť. Aby to nebolo duševné, ale duchovné. Amen, halleluja. Aby to bolo duchovné. Halleluja. Svatý mi dal nadšenie k tomu, porozumenie k tomu, aby som takto týmto prúdom, touto vlnou šiel ďalej. A verím, že tak pôjdem, aleluja, že sa inými slovami podám Božiemu duchu, že Duch Svätý to všetko viedol. Je úžasný cirkev. Poviem ti, že pokiaľ si to nerozpoznal, pokiaľ si, ako pastor mám rozpoznať medzi duchom a medzi telom. No pokiaľ nič nehovoríš, pokiaľ nesi naladený, tak je to telo. Telo sa nechce podať, telo nehovorí, telo nebuduje. Tí, ktorí hovoria jazykom, budujú sa na tú vnútornom človeku v duchu. A tí, ktorí nehovoria, tak nemôže rásť, pretože keď hovoríme v jazykoch, tak sa budujeme. A pokiaľ nehovoríš v jazyku, tak sa nebuduješ. Stále si na tom istom mieste. Halleluja. Potrebuješ budovať, potrebujeme sa modliť denne aspoň 20-30 minút v Duchu Svätom. Pokiaľ sa nemodlíme, tak sa nebudujeme. My stavíme na tom duchovnom dome cirkev. Amen, halleluja. Musíš porozumieť. Príbeh Ezafa a Jakoba je veľmi silný príbeh. Amen. Ani matka nevedela rozpoznať, čo sa deje v jej lone. Pokiaľ Boh, telo nemôže poznať Boha. Amen. Telo nemôže poznať Boha. Pretože telo bojuje proti duchu a duch proti telu. A keď sú chvály, keď je uctievanie a ty stojíš, tak je tam telo. Je tam telo. Keď Pavol a Siláš boli vo väzení cirkev, tak telo možno zavreli v klatoch a v reťazoch. Ale to, čo nemohli zavrieť, bolo tu v duchu. Tak oni tam boli nielen telesne, ale aj v duchu. A keď prichádzaš na takéto miesta, si v tele, ako môžu padnúť reťaze, ako môžu padnúť lana, keď neotvoríš ústa. Musíš otvoriť ústa. Otvor svoje ústa, otvor svoju bránu, otvor ústa. Ať padnú veci, ktoré ťa ťažia. Ať padnú veci, ktoré ťa zaťažili, ako Jonáš, ktorý ten rizovník ho zatieňoval, len kvôli tomu, aby sa malo dobre. To je veľmi silné slovo, Marco. Keď sme sa včera modlili na tomto mieste, tak ja som presne myslel to isté. Na Jonáša. Aleluja. Veľmi silné slovo. Aleluja. Musíš dávať pozor, čo sa deje. Nemôžeš stále byť, ako keby si bol nejaký mamon. Nerozpoznáš, čo sa deje. Čo sa deje? Čo ťa vedie? Si lenivý. Ježiš nazval dvoch emavských mužov vylenivým srdcom. V Lukášovi myslím, že je napísané. Emavskí mužovia, ktorí šli po ceste a Ježiš bol s nimi a on s nimi hovoril
A potom Ježiš im ukázal to srdce, inými slovami im povedal, vyjavil pravdu, vy lenivým srdcom. Vy lenivým srdcom. Pokiaľ nevieš ani to, že si tu a nie si v duchu, nevieš to rozpoznávať, potrebuješ sa modliť v duchu svetom, modliť sa v jazykoch. Naučiť sa modliť, aby Duch Svätý ťa naplnil Božím duchom, aby si hovoril jazykom. Keď sme my začali chodiť, alebo viac, keď nás Pán povolal, aby sme boli spasení, tak sme horeli za jazyky, a keď sme počuli niekoho hovoriť jazykom, halleluja, modlili sme sa, plakali sme, volali sme na Pána, halleluja, a tebe je jedno, že si 3 roky, 4 roky a nevyslovíš ani jedno slovo? Si stále len v tele? My sme horeli, plakali, a keď sme počuli dar Ducha Svätého, keď niekto sa modlil v jazykoch a pomazanie prišlo, halleluja. Musíš túžiť, musíš horieť. Možná toto je príčina, cirkev, ktorou sa zahrávaš. Možná toto je príčina, ktorou sa zahrávaš. Si taký ľahostajný alebo ľahostajná voči tomu. Musíš horieť. A pokiaľ nemáš oheň, tak príď pred tým, ktorý má ten oheň, ktorý ťa môže zapaliť. Pokiaľ žízniš, tak príď pred tým, ktorý má tú vodu, ktorý ti môže dať túto vodu. Halleluja. Halleluja. Veľmi silná prítomnosť, cirkev, a verím, že toto nás povedie, amen, toto nás povedie, nielen dnes, ale až do skonania tohto sveta. Ty to potrebuješ, niektorí z vás veľmi silne potrebujete, pretože celý týždeň ste boli mimo. Potrebujeme Ducha Svätého, potrebujeme mať vzťah. Tak je. Bez vzťahu nedokážeš nič. Jedno som porozumel počas môjho kresťanského života práve. Teraz som pochopil a rozumiem, čo chcem kázať. Duch Svätý mi dal porozumenie a Duch Svätý mi ukázal, že on je ten, ktorý stavia cirkev. To nie je pastor, to nie je prorok. Je to Duch Svätý skrze pastora a skrze proroka. Amen. To nie je človek. Je čas cirkev. Je veľmi silný čas. Dve veci sa tlačia v tvojom živote. Telesnosť a duchovnosť. Telesnosť a duchovnosť. Dva veci sa tlačia a mne nepovieš. Dva veci sa tlačia v našom živote. Keď si tu, si duchovný, keď si von, si telesný. Potrebuješ ducha. Potrebuješ jeho prítomnosť. Potrebuješ jeho moc. Potrebuješ jeho dotyk. Potrebuješ vzťah. Potrebuješ dotyk Boží. Potrebuješ vzťah. To je veľmi silné, cirkev. Halleluja, Duch Svätý. Halleluja. Nás dnes tak vo všetkom vyrovná, ale aj zároveň, aby si videl veci, ktoré v tvojom živote sú ako prekážkou alebo príčinou. A som si napísal túto tému. Moja téma kázania je všetko, čo robíš, má svoj dopad. Všetko, čo robíš, koľký z vás si tu na tomto mieste a urobil si špatnú vec, ktorá dopadla zle. A má svoj dopad. Pokiaľ niečo robí zle, tak ono má svoj dopad, svoje ovocie, inými slovami. Dopad. Alebo inými slovami, ako môžem nazvať, ako to môžem povedať? Môžem to nazvať následky, alebo ak robíš kompromis s niečím, čo je zlé, inými slovami, ako keby si pokúšal Boha, tak si dávaj pozor, pretože to všetko má svoj pád. Toto všetko má svoj čas a svoj pád.
Vieš, možná Bohu neujdeš. Bohu neujdeš, církev. Jednu vec som veľmi silne porozumel, haleluja, veľmi silne na tomto mieste. Ti hovorím, že veľmi silne. A ja ti hovorím o niečom, čo je silné, a to je Duch Boží. Duch Svatý chce budovať církev. Duch Boží chce budovať církev. To nie je ľudská uskutočnosť, ľudská. Poďme sa stretnúť, poďme niečo urobiť církev. To nie je o tom církev. Duch Svätý mocne chce hýbať svojim životom. Duch Svätý sa mocne chce pohybovať v tvojom živote. Duch Svätý chce vydobiť tvoj dom. Duch Svätý. Halelúja. Preto dnes chcem kázať o tom, církev, že všetko, čo robíme, má svoj dopad. Možno si to neuvedomuješ, možno tie najmenšie veci, ktoré sú v tvojom živote, alebo ich pohrdáš, zahodíš, nevšímaš si, toto ťa môže zložiť na koleno. Amen. Amen. Veľkí Boží mužovia padli na to najmenšie, církev. Veľkí Boží mužovia padli na najmenšom veci. Na najmenšej veci, ktorá bola ich v živote. Keď počuješ Božích mužov kázať, mnoho z nich hovoria o tom. Zlyhal som v manželstve. Zlyhal som v pornografii. Zlyhal som v smilstve. Sú to veci niektoré, ktoré ty zahaduješ. Si ako Ezau, ktorý sa predáva za nejakú polievku. Za šošovicu. Toto je veľmi silné, církev. Amen. Ja ti hovorím, že Duch Svatý hovorí dnes do vašich, do mojho života. Pokiaľ dnes pohrdieš, Boh vie presne, či pohrdáš, alebo nie. Pokiaľ dnes tvoje srdce nebude otvorené, ani tomu neporozumieš, ani sa neudeje nič v tvojom živote. Boh je ten najväčší gentleman, ktorý môže byť. Že on nepríde len tak. Aj keď túži, aj keď chce, aj keď miluje. Pokiaľ mu človek neotvorí srdce. Nevojde. Halelúja. Halelúja. Veľmi silne som vnímal počas chválu Božieho Svätého Ducha. Halelúja. Dal mi nadšenie, kto má plán. Už to nebude tak, ako to bolo predtým. Už to nebude tak, ako to bolo predtým. A možno telo sa nahnieva. Telo vydá odkaz. Telo vydá odkaz, telo vydá zvuk. Ja ti hovorím. A potom sa nečuduj, keď to tak bude. Ja ti hovorím vopred veci, ktoré sa stanú. Keď Duch Svatý niečo koná, telo sa musí mať to prejav, tú odovzdu tela. Pretože telo bojuje proti duchu, duch proti telu. Halelúja. Poďme na tému, ktorú chcem kázať. Halelúja. Na ten dopad toho všetkého, čokoľvek činíš, a možno to najmenšie, čo je v tvojom živote, možno niečím pohrdáš, niečím mapneš rukou, niečím zanedbáš, alebo niečo len tak stúpiš na tom, dávaj pozor. Dávaj dnes veľký pozor, církev. Halelúja. A Duch Svätý ma stále vedie takistou mocou, ktorou ma viedol na začiatku. A slovo vyjaví v zjavení a v moci Ducha Svätého. Amen. A slovo je preniknuté, a slovo buduje, a slovo vykoná to, prečo je poslané dnes, církev. Amen. Halelúja. Otvorte so mnou prvú knihu Kráľov, 6. kapitolu. Halelúja. Veľmi silný príbeh. Sú tu viac Boží mužovia, ktorých mi dával Duch Svätý na srdce. Halelúja. Ale poďme najprv do knihy 1. Kráľov, 6. kapitola.
Tomáš? Amen. Aleluja. 6. kapitola a je tu príbeh stavby, je tu stavba chrámu. Šalamún dostal tú milosť, aby vystavial Hospodinový chrám. Ale tá stavba mala veľmi doslova bohato vyzdobenú zvnútra i zvonka bola vyzdobená tak veľmi zlatom, tak silnou cirkev a toto malo takú telesnú hodnotu v tom, keď Šalamún budoval tento chrám. Keď si pozrieš tento chrám, keď to vidíš, tak má veľmi mohutnú stavbu a zároveň aj to bohatstvo bolo veľmi, veľmi, veľmi drahé. Ono, keď budeš čítať, tak Božie slovo hovorí o tom, že Šalamún bol tak veľmi silne bohato, že nielen bol múdrym, ale aj tým, že bol bohatý. A mal množstvo zlata, striebra a mal množstvo ľudí, ktorí budovalo túto stavbu. A chcem ti ukázať na túto stavbu jednu vec, že urobil to najlepšie. A keď si prečítaš, chcem, aby sme si to prečítali od 6. 1. kapitoly. Halleluja. Šesť 6.1 môžeme. 6.1, 6.2. Chcem, aby Marcela čítala Božie slovo. Bože, ďakina vtky kašetina do svatova. V 480. roku po vydení Izraela z Egypta, v 4. roku Šalamúnovho kráľovania nad Izraelom v mesiaci Zim, ktorý bol druhým mesiacom, začal Šalamún staviať dom Hospodina. Dom, ktorý staval kráľ Šalamún Hospodinovi, mal 60 laktov dĺžku, 20 šírku a 30 laktov výšku. Predseň pred hlavnou budovou chrámu mala dĺžku 20 laktov, v čele šírky domu jej šírka bola 10 laktov pred budovou. Na dome dal urobiť okná s kamenami, ramenmi a mrežami, kde k stene budovy dal z okol v okol pribudovať prístavby okolo stien, budovy okolo chrámovej siene a zadnej svätyne. A narobil z okol v okol komory. Spodná prístavba mala šírku 5, stredná 6 a tretia 7 lakťov, lebo nechal okolo domu zvonku výstupky bez zásahu do stien domu. Keď stavili dom, stavili ho z hotových kameňov, z lomu, takže pri stavbe domu nebolo počuť ani kladivo, ani sekeru, ani nejaký železný nástroj. Vchod do spodnej komory bol po prvej strane domu. Točenými schodami sa vystupovalo do strednej a zo strednej do tretej komory. Tak postavil dom a dokončil ho. Potom pokryl dom cedrovými brvnami a doskami. Postavil aj prístavby k celému domu. Ich výška bola 5 lakťov, k domu ich upevnil cedrovým drevom. Vtedy zaznelo slovo Hospodinovi Šalamúnovi. Čo sa týka tohto domu, ktorý staviaš, ak budeš žiť podľa mojich ustanovení a mojich právnych príkazov, plniť a zachovávať moje prikázanie, takže sa budeš podľa nich správať, splním pri tebe to, čo som prisľúbil tvojmu otcovi Dávidovi. Poďme si trošku vysvetliť stavbu, ktorú Šalamún
stavil. Poďme si trošku vysvetliť niečo, čo je ako úkol vystavia. Takže Božie slovo hovorí, že dal to najlepšie. Ďalej, keď to budeme čítať, tak Biblia hovorí o tom, že všetko vnútro vyzdobil zlatom. Ich cheruby, anielov postavil a všetko ozdobil zlatom. Všetky kamene, ktoré už prinášali ako keby už vytvarované. A na to chcem poukázať cirkev, že ako to bolo vystavané. Ale jedna vec, ktorá sa ma zastala a ktorá zostala v mojom srdci, je 11. verš. Vtedy zaznelo slovo Hospodinovo k Šalamúnovi, čo sa týka tohoto domu, ktorý staváš, ak budeš žiť podľa mojich ustanovenia a mojich právnych príkazov, plniť a zachovávať moje prikázanie tak, že sa budeš podľa nich správať, splním pred tebou to, čo som prisľúbil tvojmu otcovi Dávidovi, budem prebývať uprostred Izraelov a neopustím svoj izraelský ľud. Čo je dôležité, cirkev? V tom čase bolo veľmi silné a dôležité vybudovať Hospodinový dom. Táto stavba bola vybudovaná tým najlepším materiálom, tým najväčším bohatstvom, ktoré možná dodnes sú budovy. Bolo to veľmi množstvo bohatstva. A počúvaj dobre. A keď som nad tým rozmýšľal, tak Boh ho zastavil v tom. Vtedy zaznelo slovo Hospodinovi. A tu je ten bod cirkev, ktorý ti chcem ukázať a o tom, o čom chcem ukázať. Kážem o tom cirkev, že takýto veľký muž, doteraz, počúvaj dobre, čo kážem. Doteraz kážem o Šalamúnovi, ako vybudoval tento dom. Ako stavia dom, a je veľmi silné, počúvaj dobre, veľmi silné, aká ochota a aké bohatstvo dáva do toho vnútra, do toho chrámu. Taká ochota, nevieš, koľkí ľudia na tom pracovali, ale verím, že množstvo. A vieš, Šalamún musel byť pyšný na tom, keď niečo také pre Hospodina dokázal vybudovať. A zase hovorí, bohatstvo, ktoré tam vložil, zlata, striebra, všetkého, čo má, a množstvo, veľa. Ale chcem poukázať na ten jeden bod a na ten druhý. Ten prvý bod, že tá stavba bola povolená od Hospodina. A ten druhý bod, nezáleželo Bohu na stavbe. Ten druhý bod, Hospodinovi nezáležalo na stavbe, na kamene. Ale na srdce, aby vedel prichádzať do chrámu. Na srdce, ktoré vie prichádzať pred Hospodinom. Bohu nejde o to, koľko vložíš. Šalamún. Ale ako prichádzaš pred Hospodinom. Vieš, my dokážeme pozvihnúť veci, ktoré sú telesné. Vieme ich zhodnotiť. Vieme ich rozmnožiť. Niekedy vieme aj dať na tú stavbu niečo, na niečo. Vieme dať. Ale to, o čom Boh hovorí cirkev, je to, že stavba je niečo, čo je z kamene. Niečo, čo je zlato. Je to také, počúvaj dobre, keby si prišiel u niekoho a všetko má zlaté, tak je tam niečo, čo reprezentuje niečo. Je to niečo, čo je, sú také korkoropiny, wow. Kdekoľvek sa dotkneš, zlato. Sadne si, zlato. Naje sa a má zlatý príbor. Je to veľmi silné. Toto ťa tak
tak ako keby nabudia a hovoríš, wow, čohokoľvek sa dotkneš, je zlaté. A hovorím o tom chráme cirkev, hovorím o tom, ako Šalamún budoval, ako Šalamún dal to najviac do toho telesného. Ale o čo Bohu ide, je cirkev to, ako prichádzaš pred Bohu. Amen. Ako Boh túži po tebe, nie po tom, aby v kamene prebýval. On nechce prebývať v kameni. On nechce prebývať niekde do nejakého papiera, do nejakého dreva. Ale Šalamún mal tú výsadu vybudovať tento chrám. Takže vložil to bohatstvo a musíš si všimnúť toto, bratia a sestry. Čo sa tu vybíram? Musíš si všimnúť to, čo Boh žiada. Boh ti povolí, aby si mal niečo. Počúvaj ma dobre. Boh ti povolí, aby si mal niečo. Ale Boh nechce, aby to, čo máš, si sa s ním prikryl. Aby si dal tomu srdce. Čo nemá na čest prekladať tam? Boh ti môže dať rýzovník za jeden deň zraz. Ale nemôže sa spoliehať na to, aby ťa prikryl ten figovník, alebo ten rýzovník. Ale aby tvoja ochrana, tvoj hrad, tvoje útočište bol Hospodin, bol Boh. Boh ti dá bohatstvo, cirkev. Ale čo z toho, keď to bohatstvo budeš mať vo svojom srdci a Boha dáš stranu. Môžeš mať všetko, u Boha môžeš mať všetko bohatstvo. Ale cirkev, na čo Boh upozorňuje to a hovorí takto. Haleluja. Žiť podľa mojich ustanovenia a mojich práv, mojich príkazov. Plniť a zachovávať moje prikázania tak, že sa budeš podľa nich správať, plniť pri tebe to, čo som prisľúbil tvojmu otcovi Dávidovi. Takže Bohu nejde len o stavbu. Amen, maj stavbu, maj pekný dom, maj pekný život, maj všetko. Ale Boh hovorí, nezabúdaj na moje ustanovenia, nezabúdaj na mňa, nezabúdaj na moje právne predpisy, nezabúdaj prichádzať ku mne. Nedávaj k tomu srdce. Ja som ti to dal, ale ty tomu nedávaj srdce. Sú veci v našom živote, cirkev, ktoré moc dávame srdce. Sú veci v našom živote, ktoré priklonujeme tak silno naše srdce. Keď niečo získame, keď niečo máme, keď je to dobré, keď je to zlaté, keď je to čisté, chceme si to čistiť, uchovávať, dávať na to najlepšie miesto. Ale Šalamún mal, inými slovami, otázky. Dávaj pozor. A teraz poďme vysvetliť trošku ďalej. 6.11 a teraz ideme 9.4. A teraz počúvaj. 9.1 hovorí toto. Keď Šalamún dostavial dom Hospodinov, kráľovský dom, ako aj všetko, čo si Šalamún prijal urobiť, zjavil sa Hospodin Šalamúnovi druhý raz po tom, čo sa mu zjavil v Gibeone. Hospodin mu riekol, vyslíšal som tvoju modlitbu i tvoju úpenlivú prosbu, ktorú si mi predostrel, posvetil som tento dom,
ktorý si postavil, aby tam na veky prebývalo moje meno, moje oči a moje srdce budú tam po všetky dni. A ak ty budeš chodiť predo mnou, ako chodieval tvoj otec Dávid, bez úhoným srdcom a úprimnosť. Takže budeš robiť všetko, čo som ti prikázal. Zachovávať moje ustanovenia a moje právne predpisy. Utvrdím trón tvojho kráľovstva nad Izraelom. Takže druhé zjavenie sa Hospodin Šalamúnovi je zase z výstrahu. Dokončenie domu pre Hospodina. Boh robí ako keby zmluvu a on hovorí, z moje oči, moja prítomnosť tam bude. Ale ak ty budeš chodiť ako tvoj otec, je tu podmienka, ak ty budeš chodiť ako tvoj otec s básňou, s úprimnosťou, o čo Bohu ide cirkev? O čo kážeš, pastor? Kážem ti služobníka, ktorý dostal plán. Počúvaj ma dobre, aby si porozumel tomu, čo káže. Boh je i dnes tak isto s tebou. On ti môže požehnať tak veľmi silné, tak veľmi ťa môže rozmnožiť, ale jeho vôľa, jeho srdce, jeho túžba je o tom, aby si bol s ním, aby si prichádzal pred Hospodinu, aby ťa Boh mohol meniť. A teraz hovoríme o tom, cirkev, čo sa deje. Halelúja. Keď vidíme na tento príbeh, vidíme wow, vidíme Šalamún, veľmi požehnaný Bohom. Doslova Božie slovo hovorí, že sa mu zjavil Hospodin. Wow. Tak silný, wow. Tak požehnaný Šalamún. Halelúja. A čo sa deje ďalej, cirkev? Poďme ďalej. Takže druhý bod je ako keby vyriešený. Doma si to čítaj, cirkev, aby ti to bolo zjavené. Otvor si so mnou 11. kapitolu od 1. verša. Halelúja. Tak ideme z toho požehnania cirkev. Počúvaj ma dobre teraz. Nastav svoje uši a svoje srdce dnes. Počúvaj ma dobre. Vidíme Šalamúna, ktorému sa zjavil Hospodin, ktorý mu dal milosť, aby vystavil chrám. A teraz Šalamún. Jeho malé, ako keby malé veci, ktoré ľahostajní voči tomu, pretože Boh ho ako keby upozorní a dáva mu taký výstražný prst. Hovorím ti, prichádzaj ku mne celým srdcom, s básňou, s pokorou. Hľadaj moju tvár. Ale Šalamún, samozrejme kráľ, chýr o ňom je veľký, požehnaný to kráľ, ale kráľ má slabosti. Kráľ robí kompromis. Kráľ robí kompromis. Kráľ robí kompromis. Poďme sa pozrieť jeho kompromis. Kráľ Šalamún 11. Kráľ Šalamún miloval mnoho cudzích žien. Wow. Kráľ Šalamún miloval cudzie ženy. Počúvajte, ženy. Faraónovú dceru, Moabky, Amónky, Edomky, Sidonky, Chetejsky a národov, o ktorých povedal Hospodin Izraelu, neobcujte s nimi a oni nech neobcujú s vami. Inak obrátia vaše srdcia ku svojim Bohom. Tu sú veci, cirkev, na ktoré dnes nepozeraj na Šalamúna. To sa udialo.
Tu nemá na kanalačie. To sa udialo. Ja hovorím dnes o mne a o vás. Sú veci, ktoré ty ako keby môžeš zanedbať, ako keby s tým pohrdáš, ako keby s tým, ako som to povedal, určite nedávaš, ako som to povedal, môžeš, na niektoré veci môžeš dávať dôraz a na niektoré veci nemusíš dávať dôraz. To znamená, aká to vec ku mne prichádza, aby som mal k tomu dôraz, alebo aby som k tomu nedal dôraz. Hovorím o tom, aby si nerobil kompromis s vecmi, ktoré ťa oddelujú od Boha. Počúvaj dobre, ja hovorím o tom, ktoré ťa oddelujú od Boha. Nemôžeš robiť kompromis. Počúvaj dobre, Šalamún bol najmúdrejší skoro na tejto zemi. A tieto ženy osviet jeho srdce. Teraz si poviem niečo, počúvaj dobre. Možno sú veci v tvojom živote, ktorými pohrdáš, alebo nedávaš dôraz, alebo si slabý, tam, kde si slabý. Počúvaj dobre, diabol na malú vec ťa môže dostať. Možno počúvaj dobre, možno v manželstve, možno v peniazoch, možno v církvi, možno chodení s Bohom, vo všetkom ťa diabol môže nejak ako Šalamúna, tieto ženy, jeho srdce odvietli od Hospodina. Čo bolo prikázané Šalamúnovi, aby dochádzal k Hospodinovi, aby prichádzal, ale Šalamún mal chúťky, bol to síce kráľ, tak kráľ si mohol dovoliť čokoľvek. Pastor si môže čokoľvek dovoliť, i ty si môžeš čokoľvek dovoliť. Každý z nás si môžeme dovoliť, ale počúvaj dobre, kážem o tom, o dopade. Každú vec, ktorú činíš, má svoj dopad. I Šalamún musel dopadnúť církev. Neposluchnutie Hospodina má svoj dopad. To nie je len tak, církev, tam je mena odlčanov. Nie. Ty nedávaš, alebo robíš kompromis s tým. Čo máš robiť pre Boha, robíš kompromis. Dávaš niečomu priestor, dávaš niečomu viac priestor a ty si myslíš, že obstojíš. Ty si myslíš, že obstojíš. To nie je pravda. To nie je pravda, církev. Šalamún dal to najviac bohatstvo do chrámu, do vybudovania, aby to bolo, keď sa pozrú králi, ľudia, všetci bohatieri a uvidia, wow, toto je bohatstvo, toto je múdro Šalamúnova. Ale to bohatstvo nezabudni, že Boh mu to dovolí. Ja ti hovorím, že môžeš mať všetko perfektné, Boh ti môže dovoliť. Ale Boh dáva ten vykričník. Musíš prichádzať do toho sveta. Aj keď máš čokoľvek, ak si akýkoľvek bohatý, ak máš čokoľvek, nemôžeš inými slovami možno ako Ezau, ktorý tak tiež, keď čítame toto slovo, tak Ezau mal presne takéto ženy rád. Moabky, Chetejky, on mal presne to isté. On mal presne to isté. Miloval svet, miloval lov. A toto sa mu ostalo za sídlom, církev. Počúvaj dobre. Ono to nebolo hneď. Počúvaj dobre, tvoj dopad sa stane tak silný, že mnohí to uvidia. Že mnohí to uvidia. Ono to nie je hneď. Diabol je chytrý. Chytrejší než ty. Maličká vec. Tak toto začalo církev. Počúvaj dobre. Mal rád Chetejky z národov, o ktorých povedal Hospodin Izraelov, neodsúďte. To znamená,
Čo urobil? Čo urobil? Šalom. Urobil to, čo Boh zakázal. A teraz my, keď nerobíš to, čo máš robiť, církev, a si na miesto, kde nemáš byť, nehovoril o šalámu. Dnes hovor na seba. Keď nie si tam, kde máš byť, kde si? A možno to je malá vec, sem odača jekva, odača duvar, odača triva. A keď ti to opámta srdce. Vieš, čo je na tom najlepšie? Že si tak presvedčený, že ťa to nevezme. Ale okamžik, keď si to urobil, už ťa to vzalo. Tak je. Ten čas, kedy si to urobil, církev, menáme som, taká im čakavka ma dáva. Ten krok, ktorý si urobil, alebo urobil, už si tam, len ty ešte to nevieš. Ešte stále si tak pyšný, oj tu na, tu sami, deva, ty keď mi rodil, deva, ty keď mám, už dávno si preč. Malý církev, dopad. Všetko, čo robíš, počúvaj ma dobre, práva pení. Všetko, čo robíme, má svoj dopad. Všetko, čo robíme, niektoré veci zló, niečo, čo sa deje v dome, keď robíš, má svoj dopad. Bratia, čokoľvek si, deti vidia, čokoľvek vidia svojho života, z rodiny, má svoj dopad. Tak je. Oni to vidia a na nich to zostane. Počúvaj, dobre, ty odídeš, ono to zostane v tvojom synu. Vieš prečo? Ty zabudneš na to, čo si urobil, ale v ňom to zostane. Poďme cítiť na slavu Pánovi. My si myslíme o tam mír, kaj sa na šúďa, počavo, sarkošava vila rovňa, kaj kada. Ono to počul. Ono ho zabolelo. Skryto si. Ty si nerobíš toho nič, proti, pretože ty si ako šalamu, najmúdrejší. Si najmúdrejší. Ale to, čo si urobil, je dopad. Církev, to nie je sranda. Je dopad. Čokoľvek robíme, má svoje dôsledky. Tak je. Čokoľvek robíme, má svoje dôsledky. A potom ľudia vidia a ukazujú. Je koky. Ale tá srdce, čo ho doma odmúkil? Dávaj pozor. Musíš si dávať pozor. Boh odpúšťa. Ale Boh ťa varoval, šalamu. Keď nebudeš prichádzať ako tvoj otec. Prečo hovorí na Davida, církev? David, budem kázať o Davidovi. Chcem hovoriť o dopade. Dopad toho, čo robíš. Čokoľvek robíš, církev, a mal by si robiť pre Boha, a neurobíš, má svoj dopad. Toto nie len tak. Tam je mena mušina v tá veľmi, ďalej sa tak, tam ale sa letám. OK. Boh vie tvoje skutočné srdce. A nekážeme len o tom. Sú veci v manželstve. OK, nemusím kázať o službe. Či si tu, alebo neprídeš. Poďme kázať o manželstve. Keď sa niečo deje v manželstve. Keď sa niečo deje v manželstve. A deti to vidia. Ako ich to ochromí? Čo sa im stane? Prečo naše deti nie sú s nami? Na službách. Prečo, keď sa v dome hádaš, zabíjaš? Zabíjaš. A mnohí to vidia. Chceme byť požehnaní? Páne. Vo vnútri je slava. Teba zachránim a môj dom hynie. Amen. Teba zachránim a môj dom hynie. Amen. Budem zdvíhať ruky, môj syn je von. Bratia a sestry, my sa mýlime, my sme príliš, ako moji bratia hovoria z Bystra, hovoria kamarone. Kamaria. Idem tam kamaria. Ideš. Vo všetkom, ako keby nič. Srešíš. Urobíš zlo, ako keby nič. Počúvaj dobre. Barika smúr dal. Má paťa, má pír kandaj. Má paťa, godoj, pír godoj. On zomrel a tu píre skádaj. Si super.
Ty si zabil, ale tú kvarínu. Ty si myslíš, že takto Boh funguje? Tak je. Tak je, amen. Ty zabiješ a ty to necháš na niekoho, aby on vzal vinu. Super. Toto je církev. Toto je církev. My dopady nevidíme. My dopady nevidíme, že sme urobili to zlo. Zrešil som voči tebe, Pane. My to nevidíme. My vidíme, že sme slabí. Ale zabudli sme, že tam sme zabili. A kvôli tomu, že si zabil, prišiel na tvoj život. Jeseň. A teraz hovoríš, Pane, tá sároda tu načuje iná. Tela, tá sároda tu aj som menaďanavaj som si vaľádu, alebo som. Ale tu nádyke sú, pred týždňom si zabil. Pred týždňom si zabil manželku, alebo manželka zabila muža. A nás ochotná noka trpelo. Poďme nechať Boha prostred nás. Kenžom tuke náhači sa mekanina, som vás ochotno tuke penot prepáči, mange. Poďme sa smieriť. Ale sa tebi nič, nebola tu džane zmilujú. Církev, dávajme si pozor. Všetko, čo robíme, má svoj dopad. Šalamún si myslel, že to zvládne. A vieš, čo ho urobili tieto ženy církev? On sa musel pokoriť, skloniť. Tu je napísané. Ako sa to volá, ten duch, ktorý sa skloní. Tak. Až tak, pohynie, tak. Ten, ktorý mal vzťah s Bohom, ktorý uvidel Hospodina, ktorý sa mu zjavil, sa kláňa až tam, kde Boh až tam. Je to grécka bohyňa, ktorý sa skláňa. Ale veď to Modana není nička dotýkala z džuhľa. Veď to nie je nič, čo ty urobíš. Veď to nie je nič, to nebude mať dopad. Šalamún, neboj sa. Veď Boh je s tebou, kto je ako ty, múdry, požehnaný, bohatý, saputý. Dnes možno máš všetko, máš peniaze, máš dom, máš prácu, máš manželstvo, máš deti, máš všetko. To, čo robíš, alebo to, čo neprídeš na službu, to je jedno. Nemá žiadny dopad. To nie je nič. Je to... Nie, presne. Slobodnosť. Kresťania sú veľmi slobodní. V tom nedochádzať, nehľadať Boha, nehľadať na slovo. Slobodní. Ustanovení. A takto to chodí církev. Šalamún, jeho maličkosť, niečo, čo je pre teba také malé a možná tá malá vec ťa oddelí od Pána. Tá malá vec, ten malý kompromis. Tá malá vec. Sočávaná kamela, sme máme somu prídu, no? Falošná prímysl. Ježiš hovorí vchod a nie. Ja nehovorím o tom církev, aby si neprišiel niekde na bohoslužbu, keď si niekde v nemocnici, alebo niekoho si odniesol a potreboval pomoc. Boh vidí. Počúvaj dobre. Ja som dnes prijal počas chvál jednu vec. Hovorím o budovaní. Vidíš toto budovanie? Povedal mi Duch Svätý, nechaj ma, aby som ich budoval. Videl si to zlato, ktoré on... Počúvaj dobre. Videl si to zlato, ktoré Šalamún investoval do chrámu? Boh investuje Ducha Svätého do tvojho života. Boh investuje Ducha Svätého do tvojho života. A keď prišiel Ježiš,
A jeho učeníci začali volať: Pane, pozri táto nádhera. Táto nádhera, ktorá je vystavaná. Ježiš povedal: zbúrajte mi to znamená. Pretože ja postavím chrám. Počúvaj ma dobre. Od tohto dňa, čujem ma lačie, od tohto dňa už nie je, aké buduje Duch Svätý. Duch Boží ukázal, ako chce budovať. A ja to neurobím podľa tvojich nadšení, podľa tvojej tvári, zatváril sa na. Ja budem na miesto, budem chváliť Boha a Boh sa bude pohybovať. Duch Svätý chce. Tento mu otvorí srdce. On vojde a bude budovať. Šalamún sa píšil tým, že dal zlato. On dal Ducha Svätého do tvojho života. To je viac ako zlato, striebro, diamant. On dal život, dých do tvojho života. Je čas, aby si vykopal telo. Aby telo zomrlo. Aby si vydal svoje telo. Pretože inak si nedokážeš. Šalamún mali kompromis. Dovolil si milovať to, čo Boh prikázal, že je špatné. Koľký z vás poznáte Jozua? Amen. Čo bolo v tome? Vstane. Bolo to niečo, čo Boh prekryl. Je to tak? Tak. A je to, myslím, napísané v Jozuovi. Napísal som si to. V Jozuovi 7:10. 7:10. Jeho meno mi prečítaj, pretože som zabudol. Vstane. Bolo víťazstvo Jozua. 70. Hospodin bol s Jozuom a dal Staň preč, leží na tom. Acham. Bol to Acham, ktorý vzal to, čo Boh prekryl. Taký malý kompromis. Vezmeš to, čo nie je tvoje, církev. Taký malý kompromis. Pozrieš sa na ženu, ktorá nie je tvoja. Pozrieš sa na ženu, ktorá nie je tvoja a vykreslíš si ju. Nemo da naleniš, mi som vara nekada budíme na slobodno som vám nekada. Vezmeš to, čo nie je tvoje. Je to taký malý kompromis. Pastor, čo dolo cudzinel? Dneska chválič ať pije, chválič ať smlní a zajtra nech hraje. Kto nám bude hrať na pocity? Kto bude vyťahovať hlas na pocity, aby ľudia sa sromaždili? Církev nesromažďuj telo. Biblia hovorí, že tam, kde bude telo, tam budú supy. Tam budú supy. Církev, pokiaľ sa nenaučíš v tomto čase, aby Duch Svätý budoval tvoje vnútro, nič ťa nezasiahne. Duch Svätý je ten, ktorý chce a túži po tvojom vnútru. Chce budovať. Nie o kompromis. Dnes s tým, alebo s tým. Ezau. Som na smrť unavený. Som na smrť unavený. Čo to varíš? Ja ti ho dám. Ak mi dá svoje prvorodenstvo, aj tak umieram. Vezmi sa. Aj tak umieram. Vezmi sa. Kompromis malý. Ak ten, kto číta Božie slovo, vie, čo sa stalo Ezafu, keď chcel požehnanie do otca. Už nebolo pre ňu. Aj keď hľadal s plačom. Tvoj plač ti bude na nič. Ty rovíme tu volá na nič. Bratia, sestry, tvoj plač ti bude na nič. Dnes, ak počuješ hlas Ducha Svätého, dnes rozpoznávaj, čo sa tlačí v tvojom živote. Dnes rozpoznávaj, prečo si na tomto mieste.
čo sa deje v tvojom vnútri. Nerob kompromis. Nerob niečo, mám isto rukou. Jozua, Boží muž, zostupí anjel z neba s mečom a dáva mu plány. Po niekoľko dní ide do boja a malý národ rozpráši izraelský národ a rozutieka sa. A Jozua hľadá Hospodina. 7:10. Prečítaj si to doma. Hospodine, čo sa deje? A Pán hovorí, díkame ty okej. Díkame ty okej, som skej. Amen. Nech som skej, ale ty okej. A ja vidím, kde je církev. Kde je vidím? V službe. Ako keby pochabenie. Kompromis. S niečím, čo je Božie. Ty si myslíš, že sa som rozahrával? To nie je on. Tak je. To Boh. Malý kompromis. No, to nie je nič, to je. Brňáci hovoria. To není nic, to je. Církev, všetko, čo robíme, má svoj dopad. Hospodin je svätý Boh a Šunakana. Kvôli tomu, že v stane bolo prekľadstvo. Izrael nemohol víťaziť. Chceš ísť ďalej? Ty si myslíš, že telo? Ty dáš ľuďom telo? My by im zvedavé. Vieš, po čom túži svet? Aby si mal vyformované telo. Bomba. Pretože keď si trošku tučný, tak sú prekrásne tkiera. Takto svet rozmýšľa, církev. Svetu musíš ponúknuť niečo, čo je zo sveta. Wow. Niečo, čo je dobré. Wow, mexafede. Ale Boh má opak toho. Amen. Opak toho, církev. Niečo svet žiada, ale to, čo Duch Svätý v tebe cíti. Keď Ježišovi predstavovali chrám, tak oni si mysleli, že Ježiša ohúria. Wow, nádhera, krásota, veľká stavba. Naši otcovia to stavia. A Ježiš hovorí, o čom to hovoríš? O čom to hovoríš? Môžeš mať dom, ale nemáš slávu Božiu. Môžeme byť církev, a kde je sláva Božia? Církev, o čo tu ide? Amen. Aký hokej hrajeme? Církev. Bez rozhodcu. Bez trénera. Traumatov. Vlastne Boh. Toto ti hovorí církev. A teraz počúvaj dobre, čo sa deje. Tak vidíme ten dopad, o čom kážem. Kážem o tom, všetko, čo robíš, má svoj dopad. Takže Šalamún si myslel, že to, čo robí, ho nestihne. Práve opak. Poďme teraz 11:33. Toto som tak čítal dnes doma a hľadal som Boha. Tu je ten dopad. Prichádza na scénu Jarobeámov. Je to Jarobeám, ktorý bol z rodu nejakého. Tam si to prečítaj. Ale to, čo chcem prečítať, je to 11:33. Preto, že ma opustili a kláňajú sa sidonskej bohyni Aštarte, toto je toto, čo som hľadal, moabskému bohu Kamošovi a Mikomovi, bohu Amoncov, nechodili po mojich cestách a nečinili, čo je správne v mojich očiach. Totiž moje ustanovenia, moje právo, ako robil jeho otec Dávid. Doma si to prečíta? Boh mu dal výber. Dám ti bohatstvo, dám ti všetko. Ale
Ale pokiaľ ma nebudeš hľadať, nebudeš prichádzať pred Hospodina, počúvaj dobre, všetko je iba pára prázdne. Môžeme mať stretnutie, na ktorom budeme 400 ľudí, 500 ľudí. Ale bez prítomnosti, bez staviteľa, církev, toto slovičko. Staviteľ musí byť v církvi. To je Duch Svätý. Amen. A tento Jerubábel prichádza, to, čo sa mi páči na tom církev, že tento Jerubábel získava 10 kmeňov. Jeden pozostáva Šalamúnovi a jeden jeho synovi. Ja nemôžem všetko čítať, ale rozpoviem ti to. Je to napísané v 12. kapitole až do 25 a niekde ďalej. No ma si to prečítať. Chcem ti ukázať, že Šalamún zrešil, jeho dopad je veľmi silný, doslova sa pokorí. Vieš, o čom kážem, církev? Amen. Čunaká na sočke pena. Vidieť Hospodina, jeho prítomnosť. A predsa takto výjsť. Vidieť Hospodina, mať prítomnosť Boha. Bratia a sestry. A predsa zísť z tej výšky. Vidieť to. Na dno. Na dno. O, to nie je nič. Je to malý kompromis, je to malá vec v našom živote. To nič, kaj kereš čušakila robita. Malá vec. To nič, kaj kereš robila robita. To je malá vec. Tá kama vec. Dá nám nička. Ale keď sa to na nás valí, tak my v tom ruky nemáme, církev. My nie to nič. Devata saroda, pirafal tu desiatky dav. To nič, kafka pre nás. My nevidíme dopad. My vidíme len oja chvíľa, oj tulače z pevňa to tu, kafka iná. A my nevidíme tento dopad. A keď sa stanú veci, církev, tak ja vám poviem 100% pravdu. Na každého z vás je presne tvoja tvár to prezradza. Tvoja tvár to prezradza. Skôr keď budem kázať o Jerubálemovi, tak tento muž napomínal Šalamúna, aby inými slovami, aby sa nezahrával s tým, čo je hriech. Keď to budeš čítať, keď to čítaš, tak porozumieš tomu, čo káže. Amen. A tento muž mu hovoril, nerob to, kráľu. Nerob to. Zídeš z tejto cesty. Ale pretože on bol kráľ a on bol len niekto, ktorý je malý, tak ho neposlúchal. Ale počúvaj dobre. Jerubábel zrešil. Jarobeam urobil chybu. Keď mu dal Boh 10 kmeňov, tak vieš, čo urobil tento muž? Vyšiel do Egypta, pretože ešte Šalamún žil a sa bal. A keď jeho syn, Šalamúnov syn, sa volá, ja som si to napísal, Rechabeam. A vtedy chcel vládnuť s tým. Ale tento muž urobil jednu chybu. Počúvaj dobre. Malá vec. Najsám prv ti ukážujem, že tento muž napomínal Šalamúna, dával mu smer, ako keby nerob to. Nezahrávaj sa s tým. Makeroda kafka. Nerob to. Ale Šalamún ho neposlúchal. A teraz počúvaj dobre. Otvor si so mnou stránku 12.
a 25. A počúvaj teraz srdce tohoto muža Jarobeama. 25. Jarobeam vystavil Sichem a Efraímskom pohorí a býval v ňom, potom odtiaľ odišiel a vystavil Penelu. Na to si povedal, kráľovstvo sa vráti Dávidovku domu. Ak teraz bude tento ľud chodiť, obetovať do domu Hospodinovho v Jeruzaleme, srdce tohoto ľudu sa obráti k jeho pánovi, k judskému kráľovi Rehabeamovi, to je Šalamúnov syn. Mňa potom zabijú a obrátia sa ku judskému kráľu Rehabeamovi. Kráľ sa teda poradil, ale zhotoví dve teľatá zo zlata a povedal ľudu: to ste sa nachodili do Jeruzalema, tu je hľa tvoj Boh Izrael, ktorý ťa vyviedol z Egypta, jedno postavil do Betelu a druhé dal do domu. Tento čin zapričinil hriech, lebo ľud chodieval za jedným až do Danu. Dom zriadil svätyne na obetných výšinách a určil aj kňazstvo z vrstvej ľudu. Doma si to prečítaj. Takto tento muž zhrešil, takto sa zahral s tým, čo mu Boh zveril. Len kvôli tomu, počúvaj dobre, bo ja nekoja církev, keď ma bude žene. Teda v Medelores urobil teľa, ako urobil Áron. A počúvaj to zmýšľanie. Tento zmýšľanie človeka. Som to nepílela, nepílem katre. Ani s nembrojil, pe som pracila kiele tak doskočavo. Ak takéto veci máš v srdci, je to veľký dopad. Je to veľký dopad. Ty sa zahrávať s niečím, že nemáš silu. Len kvôli tomu, tu príď. Kada je to príď. Kaj kodete na džan. Abo kodete na džan. Boh je ten, ktorý stavia církev. Šalamún začal staviať, dal mu Boh milosť, bol čas, vystavili. Ale dnes, šume na kana sa tu vede pena, sa konecké prekadatán. Je napísané, ak Hospodin nestavia, márnosť. Každý staviteľ, ktorý stavia dnes, ak staviam niečo, ak som staviteľom ja, mesto Ducha Svätého, tak je márnosť nad márnosťou. Nadarmo sa staviteľia namáhajú, bijú, volajú. Ak Duch Svätý nestavia církev, tak nadarmo. Aj po nociach môže stávať. Aj z rána môže stať. Hospodin v tom není. Jeho stavba si církev. To nie si moja stavba. Tu Božie staviteľ. Toto srdce církev, ktoré je špatné. Hovorím o tom, keď sa s niečím zahrávaš. Keď to je malé. Da mene ništa, či pa je son. Či pa je sojicu leske pena. Kafka, džunga lesme. Da mene prekada nič. Potom mám godnika uvek. Nekada mám da rodil na ines. Sú to veci, ktoré my sa zahrávame. Sú to veci o vernosti. Sú to veci v manželstve. Sú to veci v našich deťoch. Sú to veci v službe. Sú to veci, ktoré prichádzajú. Vieš, že Boh ťa povolal ako Árona. A keď niečo urobíš, tak si presne ako Áron.
Hodil som to do ohňa, ohňu to vyšlo. Církev, tak to je. My sa vieme vymlúvať, ale nevidíme dopad. Církev, počúvaj ma dobre. Čo ma máte prechádzať tam? Keď to urobil Áron, keď si to prečítaš doma, čo sa stalo? Co pesačia? Viete o tom církev? Amen. Aký dopad to mal? Koľkí ľudia museli somrieť a zem sa otvorila a oni padli do ohňa. Pohltila ich zem. Zem ich pohltila. Obetové bolo zlato. Náušnice. Niečo, čo dali Áronovi. Pozbierali to. Veď oni sa môžu zahrávať s Bohom. Nemáš aj bavinové Biblii. Niekvar kávka, niekvar kávka, niekvar káka, niekvar kodr. My takto ľudia chceme si využiť to telo, nabrať. Áno, telo. A keď Áron to urobil, tak ľudia museli pomieť. Boh v nebe. Pobudili sa proti Bohu. A Boh otvoril zem. A ľud tam padli deti. Ale deti zomreli. Až tam asi. To, čo robíš ty, dopadá na tvoje deti. To, čo robíš ty. Koľký z vás, alebo koľký v církvi sú ľudia, ktorí boli zneužití od rodičov, od otca, ktorý nemá vlastného otca, vlastnú matku, od súrodencov, alebo sú veci, ktoré dopadli na deti. Oni vyrastli v tom a majú horkosť, nenávisť vo svojom srdci. Oni videli hádky, nenávisť, vraždy, kočíme, meríme. A tu spalo do kamstolov a vykazal. Ty to nevidíš, že to je dopad. Ale skáde, keď to je. Teba tu dike zmilujú. Je to tam. Si zabiť. My si hovoríme, že to je hra. Ľudí. Len my na nás sa mnou nala, čo stane. Malé veci zapričinia veľký pád. Malé veci zapričinia veľký pád. Môžeš byť požehnaný. Církev môžeš kázať, mohol si zachrániť 1000 ľudí. Ťa zachrániť dal 1000 ženen. Čangal ti ho do 1000 ženen. Zrešil sa. Nedal si pozor šalamu. Tvoj pád je silný. Pozrime sa na druhý pád požehnaného muža. Nezabudni, že Šalamún je synom Davida. A Dávid, Hospodin hovoril Dávidovi požehnané slova. Poďme sa pozrieť. 2. Samuelova, 12. kapitola. Čo sa stalo církev? Čo sa stalo církev? Chceš vedieť? Chceš vedieť, čo sa stalo církev? Dnes si to poviem. Čude ma načesť, mužovia a bratia, sestry. Dávid mal byť na bojovisku. Je to tak? Je to tak? Teraz ma počúvaj dobre, ty, dnes. A dnes si na službu. Tak ver. Ver tomu, že diabol plánuje. Je nastal pre služba. Nastal pre modlitby. Diabol plánuje. Je to slovo.
Ale teraz počúvaj. Dávid zrešil s Bečabou. Bečeba. Zrešil. Vieš, prečo zrešil? Robil kompromis. Som kráľ, môžem zostať doma. Zostal som doma. Chcem si vychutnať ako kráľ. A krásna žena, Bečeba, sa umýva. Irama Santa Caridias. Zrazu Šalamún, David, soda. Soda pristačila. My som kráľ, denčala tej väčšinu. A niekto, čo na kanalačes, niekto je na kolena, bojuje boj. Mal si byť na bohoslužbu? Nie si. Mal si byť na modlitbách? Nie si. Mal si byť pri svojej žene? Nie si. Mají na to opačný čale nasa. Mají dal teda na dyňa, mají dal tekeno na kečo. Kompromis. Na ništa, či baj som. Dávid mal byť na bojovisku. Ty? Kde si? Kde si? Keď nie si na bohoslužbe, kde si? Teraz si to prečítam. Poďme si to prečítať. 12. Vtedy David povedal Nátanovi, Intumanca, zrešil som proti Hospodinovi. Nátan odpovedal Dávidovi, Hospodin tiež sňal tvoj hriech. Nezomrieš. Teraz počúvaj dobre. Ale keďže si týmto zavdal Hospodinovými nepriateľom príčinu rúhať sa. Wow. Toto ma zasiahlo. Čo robil David? Dal príčinu ďáblovi. Nepriateľom Hospodina. Tvoj čin má dopad. Tvoj čin má dopad. Církev. Keď nie si na službe a ten, ktorý je slabý, ťa nevidí, ako mu chceš skárkať, aby bol silný? Bratia, keď nie si na službe, na bohoslužbe a kážeš niekomu a on tu je 4-krát, ty ani raz, ako ťa má vzdať? Zartubela, ty mu dávaš príčinu, aby ti povedal, mám rád s tebou. Ale ty to tak nevidíš. Tu sa vzoralo. A vieš, David dal príčinu nepriateľovmu, Hospodinovmu nepriateľu. Dal príčinu. Toto ma zasiahlo. Žun zobelnosti. Nezomrieš. Ale keďže si tomuto zavdal, také ťažké slovo, zavdal, a je to také, ako keby si dopustil, alebo pobudil k tomu Hospodinovmu, nepriateľmu, príčinu rúhať sa syn, ktorý sa ti narodí, musí zomrieť. Každá vec má svoj čin dopad. David si to neuvedomil. Hneď. Ten dopad prišiel na jeho syna. A keď syn zomrel, bolo to málo. Povstal proti nemu Absalom. A Absalom bojoval proti jeho
vlastnej krvi. Sú veci v našom živote, cirkev, ktoré dnes urobíš, ale o 10 rokov sa to stane, cirkev. Sú veci, ktoré my robíme. Cirkev, Bože slovo hovorí, že nerob to, čo nechceš, aby robili tebe. Čúco tke prena. Mladých práve žúľa, upali sme týri robútky. Amen. Tak je. Má zahraví tu tá vraha, upali stýra rovňaké zahraví. Čokoľvek ty robíš, da sa ti je. Amen. Lenže ty to nevidíš, tu sa požehníme. Máš prácu, máš peniaze, máš dom, máš auto, darí sa ti. Všetko, máš mohabčanky, máš akékoľvek veci, za ktoré si zatúžiš. Ale prichádzať pred Bohom v vernosti, v čistote, v bázni. A keď to prejde na tvojich synov, tak hovoríš, devla, tá soda ma nezačala. My robíme kompromis. A keď robíme zlé veci, má to svoj dopad. Čokoľvek robíte, cirkev, Boh nechce dnes, aby pastor stavial. Táto stavba je zrušená. Amen. Duch Svatý chce staviať tvoje manželstvo, tvoje deti, tvoj dom. On je staviteľom. Máme veci, ktorými my mávame, alebo zahodíme. A niekoľko rokov môžu ísť zase. Chceme veľké veci? A nedokážeš svojej manželke povedať, nepáči ma, netrápi ťa to, nevezme svoj jazyk, nevytrhneš ho zo svojich úst. Alebo opačená. Netrápi ho, aj ty, aj kodujte tuchnineské, aj kodá slova. A keď sa to stane, tak chodíme, ako keby sme chodili mŕtvoli. A robíme sa, že sme ubití, že nám sa to stalo. Devla, tu na keď sme mali, zabi som ducháči, ale ty si to sama povedala. A čokoľvek si vyslovila, to máš. My na to nevidíme. My na tým mávame. Duch Svatý chce mať vzťah. Duch Svatý chce budovať. Šalamún dal to najväčšie bohatstvo, zlato. Čítaj si to doma. Začni od 6. kapitoly. 6, 9, 11, 12. Čítaj, aké bohatstvo, aké vynaložil zlato do všetkého, do toho chrámu. Dnes, keď som chválil Boha, Pán mi ukázal, že On je staviteľ. Duch Svatý je staviteľ. Duch Svatý je ten, ktorý chce staviať v tvojom ľudí. A ty môžeš byť dnes požehnaný. Dnes môžeš kázať hodlivo cirkev a zajtra môžeš padnúť. Amen. Dneska môžeme kázať silno, hej, oheň Ducha Svätého. Tak je. A o niekoľko dní si na ulici. O čom, pastor, kážeš? To, čím pohrdáš, si dávaj pozor. Úcti si všetko, čo ti Pán dáva. Úcti si to, čo ti Pán dáva. A nechaj Boha, nechaj Ducha Svätého. Či nie je napísané, cirkev, v slove Božom, ten, kto ničí chrám Boží, ja ho ničím. Nebuď ako Jonáš, ktorý ťa zatieni niečo. Ten strom, ktorý ho zatienil, lidovník. Tam sa cítil dobre. My sa cítime v našich veciach veľmi pohodlne dobre. Zatienuje nás to. A keď to Boh vezme, tak sme nahnevaní na Boha. Jonáš zachraní viac ako 120 000 ľudí.
Jonáš zažije hlbinu, temnotu a vidí svetlo Božie v tej najväčšej hĺbke. A predsa sa slavia Bohu. Hovorím o našich činoch, o našich pádoch, o našom takom ako Ezaf, ktorý sa hraje s niečím. Nehrajme sa s Bohom, círky. Nehrajme sa s Bohom. Dávid zrešil, ale musel mať dopad. Jeho syn bol mŕtvy. Všetko, čo urobil, mal byť na pole, bojovať. Bol to Boží taký generál. Bol to silný muž. Keď si silný muž, kde si? Keď máš byť v boji. Si niekde preč? Veď ma čaká. Nástroj čaká cirkev. To nemusí byť len žena. Nástroj čaká. Amen. Nástroj čaká. Ja nekážem len o žene. Pozor si dávaj. Diabol kuje. Hľadá. Diabol ti postaví do cesty. Ukryje ťa. Má ten deň a ty si myslíš, že to je Boží deň. A nie je cík. Služba nie je o tom cík. Toľko ľudia. Ja stále kažem toto. Jedno chcem poznať círky. Šulmana kanávači sa odkepena. Čím viac o tom kážem, čím viacej sa mi ťažko nech Bohu. Čím viacej o tom kážem, tým viacej diabol prichádza a predkladá prekážky. Niekedy sa cítim, ako keby som bol sám. Keď niekoho hľadaš, nie je nikto. Amen. Aleluja. Kážem dosť dlho? Toto je doba církev. Kompromis. Malý kompromis. Do niečoho kopneš. Nezaujíma ťa to. Abo džav, abo naďav. Čokoľvek. Ja ti dnes nemôžem povedať, čo je Duch Svatý a ťa usvedčil v tom, čom si slabý, alebo kde prepadávaš, alebo kde dávaš priestor tomu, čo som dnes kázal. Možno v manželstve, možno v službe, možno stále sa ešte tak, ako keby si bol, meďa presedame na kamavta šavka. Čakáva v kafta. A možno s tým robíš kompromis. Ale diabol ťa vezme. Padneš. Vieš, Boh chce celé srdce. Boh nechce, aby si bol polovičaný. Biblia hovorí v Zjavení, že vážnosť neobstojí v jeho ústach. Amen. Církev nebuď vážna. To nevadí, že príklad niekedy sa ťažko prichádza. Ale prebojuj tento boj. Bojuj tento boj. Bojuj boj víry. Amen. Keď sa ti nechce, vtedy vezmi svoj kríž. Keď sa ti nechce, keď to nie je podľa teba, to da nanekavka sa tutke predstavím džal. Vtedy. Dávid mal byť niekde, kde bol povolaný. Ale chcel užívať niekedy to miesto. Vizitka ti dáva také privilegium tu šaj. Nemám však hovoriť. Církev jedného sa stráni v mojom živote. Aby som neslúžil ako pastor. Ale ako syn. Ako syn. A tak, ako ti hovorím,
prichádzajú prekážky do života. A keď prorok príde a hovorí, na nesprávne sokierčo, ja nesel cudzinu labec. Máme sa zamyslieť trošku. Poďme sa zamyslieť. Naše pády, naše rozhodnutia prechádzajú na našich synov zemi. Dávajme si pozor. Ja nesom, aby si neplachal tam, kde ťa nikto nevidí. Pred tými čami, pred tými očami. Pretože to, čo robíš, včera sme mali silnú tému. Modlitbu. Moje srdce sa dotklo, keď som videl moju sestru, Danielu, Marcelu. Videl som, ako ľudia sa trápia. Trápení srdca. A niekto si užíva? Srdce ľudí. Keď som počúval modlitby, ešte to potrebujete pomoc. Prídeme s telom a Duch Svätý chce bojovať vnútri tvojho života, pretože tvoje telo je skazené, ubité, tvoja duša je skleslá. Tvoje srdce je obalené bolesťou. Ale napriek tomu vychádzaš a chceš dať Bohu slávu. Mnohí ľudia chcete robiť rozhodnutie. A preto to vedie do špatnosti. Chcete urobiť rozhodnutie. Myslíš, že získate. Opak toho stratíte. Je napísané cirkev, že ohňom budeme presúšať. A oheň spadne. Niekedy to bolí. Nevychádza to tak, ako ja chcem. Ako keby som chcel povedať Pánovi, Pane, sa rodaj možno. Svet ich buduje. Svet im dáva. To je pravda, cítim. Je to kompromis s vecami, ktoré ťa zastihne. Môžeš byť ako Šalamún, postaviť dom Hospodinovi. A predsa sa ideš modliť, pokoriť. Pred doslova démon. Zažiješ silnú službu. Spolieha sa na to, ako Jerubejal, ktorý Šalamúnovi hovoril, nemôžeš takto pokračovať. A keď získal 10 kmeňov, ako činil deňa. A bol horší. Priniesol ľud do náboženstva, do modloslužby. Dneska si požehnaný a zajtra daj sa tu nechať zapísť. Bratia a sestry, dneska chodíme za Bohom a tak sa keď raz píja narodzeniny Pani Kenca. Je to tak, bratia. Na do kazina se mu dalo těvost. Jsou mange penězovní, které by chlapa, kaj se uměli. Minulka necakli. Radšej Boha.
pobudíme než človeka. Sila. Amen. Začíname vysmiať Božie meno, tak ako je napísané pre vás. Pre vás Moje meno pošpinené. je pošpinené moje meno. Umiele zoske, no, cáku feru. Tak to je. A keď je dopad z toho, keď sa ti muž alebo žena odvráti do sveta, na bavinela, pil palec cigareky, svetosť, výkazte súda, Bible, to záruka, Zárod. Načal nás to pochopilo, Marker, že hriech vykonaný je smrt. Porodí smrt. Eva, ča je kvar chaľas a celú svetu. Všetko akana. Tak to nesie. Ča je kvar. Ča je kvar, ale spíra. Nek fede tebe spíra. Ča je kvar, čo vás prikaja. Aleluja, poďme skloň svoju hlavu. A ty na tomto mieste možná sa ťa dotklo nejaké slovo. A ja tak vydám, tak ako sme začali duchom chcem aj skončiť na tomto mieste cirkev. Preto dnes, Oče nebeský, skrze moc mena Ježišova. Oče Duchu Svätý, ty, ktorý hľadíš do srdcia, ty, ktorý vieš srdcia, poznáš myšlienky, túžby a zámery. Ty, ktorý si stvoril laviny v nás, môj Pane. Ty, ktorý skúmaš, Pane, srdce. Oče, ty, ktorý rozumieš. Pane, prichádzame pre Tebou. A mnohokrát sme srešili, mnohokrát sme sa zahrali s niečím, čím sme si ani neuvedomili, že zabíjame alebo niekoho doslova privádzame do smútku, do plaču. Niekedy náš výzor, naše postavenie, náš hnev škodí tomu, ktorého najviac milujeme. Oče, a my tak prichádzame pred Tvojou tvárou. Vysávame, Pane, že sme sa rešili, že mnohokrát sme sa zahrali s tým, čím si povedal nie. Mnohokrát sme ťa pobudili, Pane, ako izraelský národ, ktorý stále pokúšal na púšti, stále reptal. Oče neba i zeme, modlím sa, Pane, aby Duch Svätý, tak ako začal, Pane, dnes, tak ako Šalamún vystavial, Pane, Hospodinov dom, tak Duchu Svätý, Ty si ten staviteľ, Pane, ktorý nás stavia, Pane. Modlím sa, Pane, čokoľvek je v nás a je špatné, čokoľvek je v nás a je zlé, nejde to do stavby Božej a je všetko zničené. A je všetko zničené. Daruj nám dar pokáňa dnes a daj nám, Pane, východisko z toho, Pane, aby sme nezblúdili, aby sme neprepadli, Pane, aby sme sa nezahrávali a nerobili kompromis, Pane, s tým, čo nám hovoríš, môj Pane. Modlím sa, Pane, Duchu Svätý, aby každého z nás si mocne, Pane, zasiahol, Pane. Zasiahol, Pane, svojou mocou, Pane. Oče, navrať mnohým horlivosť, oheň ducha a hlad po Bohu. Hlad, Pane, po vzťahu. Hlad po hľadaní Teba, Bože, po Tvojej tvári. Oče, modlím sa, aby si navrátil, Pane, aby si panoval a stavial túto službu a cirkev, Pane, ve jménu Ježíše Krista na zjavení, ve jménu Ježíše Krista a ani pekelné brány ich nepremôžu. Oče, takto sa modlím za rodiny, za tých, ktorí sú cez online, na online, tí, ktorí budú počúvať, ať slovo živého Boha sa dotkne tak mocne a zdomne. Duchu Svätý, vydávam Ti každého brata, každú sestru, každú rodinu,
deti, Pane, vnúčatá a všetkých, Pane, okolo nás. Oče, do Tvojich rúk vydávam to všetko, Pane. A navlenám to teda a navcalo služba. Nie oči vyber, kaj tute iđes, Pane. Kaj tute iđes kada sa voru. Kaj te nás záleží sa do promanuš. Ale preko da sú tu kanis. Kaj to dá bohatstvo, Pane. To dá bohatstvo same dýňa, kavka sa o Pavol bez modlinou. Modlím sa, aby Otec našho Pána Ježíša Krista dal vám ducha múdrosti a zjavenia, aby ste porozumeli a prijali, kaj te týkasko dá bohatstvo, aká je to sláva, aká je to moc, do čoho si nás povolá. Sa vo vzácnu vecu sa mi dyňal, sa vo povolania mi dyňal. Kaj te na kaleha zamaví nás, kaj te na kaleha me baví nás, ale aj ty sa vieme pokoriť, Pane, a prichádzať, Pane, pretože Ty si nám ho dal, Pane. Ja sa modlím za každého z nás, aby Duch Svätý v nás, Pane, ako je napísané podľa slova, Duch Svätý je vo vás, ktorý vo vás učiní to chcenie a činenie ve jménu Pána Ježíše Krista. Uvoľňuje Bože pomazanie a moc Svätého Ducha, aby v nás, Pane, moc Ducha viedla, Pane, do Božie dielo. Aby sme boli chrámom pre Ducha. Chrámom, Pane môj. Nie s nevystavanými rukami, budovami, Pane. Nie, Pane, štepane zlato, ale moc Ducha Božieho, Pane, v nás. Aby sme zažívali divy a zázraky. Aby slepí videli, chromy chodili a mŕtvi vstávali. Aby táto moc v nás produkovala, Pane, ten život, ten prameň. Toto žehnám, Pane. Aby moc Boha v nás. Nenadútosť, Pane. Múdrlanstvo, Pane. Ale moc Ducha Svätého vytlačila, Pane, čokoľvek je svetské. Čokoľvek je proti Bohu. Mene Ježíša Krista. Od tohto dňa, Pane, Ty si našim Pánom a našim Bohom. My sa Ti vydávame, Pane, ako je napísané, Oče, ako živú obeť svoje tela vydávajte. V jménu Ježíša Krista. Modlím sa, aby si počas tohto dňa, Pane, Duchu Svätý usvedčil v nás, čokoľvek bolo špatné, čímkoľvek sme sa zahrávali, aby sme z toho činili pokánie, odvrátili sa, Pane, a poprosili o milosť. Skrze moc mena Ježíš Kristus. Amen. Aleluja. Možná ty si na únam, chcem ti dať modlitbu spasenia, výzvu k tomu, aby si sa možno navrátil k Bohu, alebo si prijal poprvýkrát Pána Ježíša Krista do svojho srdca. A ja ti chcem dnes pomôcť tomu, aby si dopustil, aby Ježíš vládol v tvojom srdci. Preto sa poďme modliť modlitbu spasenia. Cirkev. Hovorte sa mnou, drahý Oče, ďakujem Ti, že si poslal svojho jediného syna. A ja dnes na základe počutia hovorím a vyznávam, že som hriešný alebo hriešná a potrebujem Tvoju pomoc. Drahý Ježiš, príjmam ťa ako kráľa a spasiteľa do môjho srdca. Buď môjim pánom, môjim Mesiášom a môjim kráľom. Od tohto dňa si môj Boh. A Ty buduj, stávaj v mojom srdci to, čo je vôľa Otcova. Ďakujem Ti. V mene Pána Ježíša Krista. Amen.